Pozeráte sa na offroadovú legendu, ktorá sa vyrába už od roku 1979 a dodnes je veľmi obľúbená. Dokonca na slovenskom trhu je práve tá vrcholná verzia G63 tá najpredávanejšia. No my sa v tomto teste pozrieme na to, čím sa vyznačuje facelift, čo prináša nové, ako jazdí táto AMG krabica, či zvládne aj športovú jazdu a čím je všeobecne tak výnimočné. Niekedy mám pocit, že všetky nové autá sa na seba extrémne podobajú a trochu im chýba taký vlastný charakter a práve G-klasa v tomto exceluje, lebo však pozrite sa na to, aké to je hranaté, má to takmer vertikálne čelné sklo, má tu také tykadlá, a.k.a. smerovky a jednoducho toto auto si s ničím nezameníte. Čo sa týka veľkosti, tak toto auto je oproti SUVčkám podstatne vyššie, aj ten posed je vyšší, takže máte veľký výhľad na okolie a taktiež to budí veľký rešpekt. Tu sa s týmto autom rozbehnete a ľudia na vás pozerajú s otvorenou sánkou. Treba na začiatok povedať, že toto nie je SUV, toto je poriadny offroader, ktorý si ponecháva rebrínový rám, má tuhú zadnú nápravu, takže toto auto zvláda skutočný offroad a nehrá sa len tak. Čo je trošku limitujúce v offroade sú tieto koncovky výfukov, ktoré trošku znižujú tú svetlú výšku, ale s týmto autom môžete vyslovene skákať a to auto vydrží. Ešte si všimnite tieto vystúpené blatníky. Vyzerá to brutálne. O tom, že G-čko zvláda poriadny terén, absolútne nepochybujem, ale keďže toto auto hlavne v tej AMG verzii sa nepohybuje prioritne po teréne, ale skôr po meste alebo po bežnej ceste, tak mňa osobne zaujíma, ako jazdí hlavne tento facelift, lebo máme tu ponovom aktívnu stabilizáciu náklonov, takže to auto by malo v podstate sa menej nakláňať a dokáže zvládnuť mierne športovú jazdu. Môžem potvrdiť tento fakt. To auto, keď porovnám napríklad s G500, vlastne Final Edition, tak tu cítiť, že to auto je podstatne tuhšie, je stabilnejšie v tých zákrutách a jasné, keď začnete s ním prudko mykať, tak jednoducho sa mu to nepáči, ale ak jazdíte svižne po zákrutách, tak pekne cítite, ako tá technika pracuje a na to, ako to je vysoké auto, na to, ako to je offroader tvrdý, tak myslím si, že spravili dosť dobrú robotu. Športové vlastnosti sa vôbec nedajú porovnať s bežnými SUV. Toto auto nie je robené na nejaké driftovanie alebo na nejakú brutálnu jazdu na limite, ale to vôbec nevadí, lebo keď sadnete do tohto auta za volant, tak zrazu sa ako keby vo vás ozve dieťa a z vás sa stáva chuligán, hlavne aj kvôli tomu motoru. Proste s týmto autom sa radi šantite, radi jazdíte rýchlo. Čo sa týka brzd, tak tie sú na túto hmotnosť podľa mňa úplne postačujúce, majú dobrý brzdný účinok. Nehovorím, že dnes sa s tým autom naháňať po babe, to nie je na to primárne určené. Ale toto auto robí jednoducho veľkú radosť. Pod prednou kapotou sa takisto nachádza V8 biturbo 4 liter, ktorá má takisto 585 koní a 850 Nm, ale facelift priniesol mild hybridnú technológiu, takže to znamená, máme tu 20 koní navyše a taktiež 200 Nm. Čo sa týka zvuku, tak som príjemne prekvapený, že na dnešné pomery počuť túto V8 nie len vonku, ale aj vnútri, čo samozrejme ešte zvyšuje emócie. Určite tomu dopomáhajú aj tie koncovky výfukov po každých stranách, ktoré sa nachádzajú priamo pod pasažiermi. Čo sa týka zrýchlenia, tak tento konkrétny kúsok má performance balíček, to znamená, že je o trošku rýchlejší. Z 0 na 100 vystrelí za 4,3 sekundy a maximálka je obmedzená na 240 km za hodinu. Ponovom má G63 po facelifte už launch control a motor je spráhnutý s 9-stupňovým automatom a čo považujem za taký mínus je asi spotreba. Podľa VLTP normy sa pohybuje na úrovni 15 litrov, ale reálne by som rátal skorej tak ku tej 20-ke, že sa to blíži. A keď si naozaj užívate plnými dúškami, tak
potom sa bavíme o 30 litroch. Ale musím povedať, že tu sa tak tešíte z toho auta, ten motor vás tak vyhecuje, je tak krásne dunivý, ono to bubloce, ono to pri podradení strieľa, takže to auto dáva tak silné emócie, že tých 15 alebo 20 litrov by som absolútne neriešil. Že čo prináša facelift okrem vynoveného pohonu, ktorý má teda, ako sme povedali, mild hybridnú technológiu a taktiež podvozok, ktorý už má aktívnu stabilizáciu náklonov. No, máme tu iný predný nárazník, všimnite si, tieto otvory sú také väčšie, respektíve aj iné. Zlepšila sa aerodynamika, táto bočná lištička už nie je tak vystúpená a pribudol tu aj takto jemný malý spoiler. Čo sa týka kľúčiek, tak stále tu máme klasické otváranie, ale pribudol keyless systém. Okrem toho tu máme bohatú ponuku manufaktúr programov. Ako môžete vidieť, táto farba je špeciálna, je to manufaktúr farba, ktorá stojí cca 9000 €, ale to nie je všetko z tohto programu, poďme sa pozrieť do interiéru. Na to, že G-čko je čistokrvný offroader, tak ten interiér je extrémne luxusný. Všade je koža, prešívanie, máte tu stropnicu, ktorá je v alcantare, potom tu máme tieto madlá, ktoré sú v koži, takže takisto manufaktúr program, máme tu karbonové obklady, ale čo je tak najväčšia novinka, ktorú priniesol facelift, je volant, ktorý je úplne nový, prevzatý z ostatných nových Mercedes modelov a hlavne tu máme nový MBUX infotainment, takže už ten interiér vyzerá veľmi moderne, taktiež ten stredový panel je iný, tie hodinky, ktoré boli v predfaceliftovej verzii, už zmizli, ale ponechávajú sa tu 3 tlačidlá, s ktorými si viete ovládať offroad režimy, respektíve uzávierky a pribudla tu aj nová funkcia prehľadnej kapoty, to znamená, že máte tu takú vizualizáciu, respektíve vidíte v infotainmente, čo sa práve nachádza pod prednou kapotou, čo zabezpečuje lepší priechod terénom. Čo sa týka komfortu na každý deň, tak hlavne na diaľnici počuť aerodynamický šum, čo v podstate nie je nič, si myslím, že strašné, ale treba to spomenúť. Potom tu máme podvozok, ktorý jemne poskakuje. Ako na to, že to je rebrinový rám, na to, že je vzadu tuhá náprava, tak to jazdí veľmi dobre, ale nedá sa to teraz porovnať, ja neviem, s nejakým vzduchovým podvozkom. Blížime sa k záveru a musím povedať, že toto auto ma neskutočne bavilo. Má svoju špecifickú auru, respektíve charizmu a s týmto autom radosť jazdiť a takisto má v spätnom zrkadle veľký rešpekt. Tu, keď idete po ceste, tak ľudia jednoducho sa pracujú a púšťajú vás. Čo sa týka ceny, tak tu ma dosť zaskočilo, že SQ8 Audi, ktorá má už 8 válek, ktorý je mimochodom z Porsche, stojí až o 96 000 € menej ako G63. Áno, nemôžeme porovnávať tieto dve autá, ale len aby ste vedeli, že o akej cene sa teraz bavíme. Čo sa týka tohto konkrétneho kúsku, tak tu sa cenovka vyšplhala až na 255 000 €. Stojí to za to? Áno, stojí. Toto auto by som chcel mať v garáži a podľa mňa každý petrolhead potrebuje mať G-čko v garáži, lebo to, čo vám toto auto dáva, pochopíte až keď sadnete za volant. Ten vysoký posed, tak ako ten motor je extrémne výbušný a že ešte aj to auto jazdí v zákrutách, tak to je naozaj, že veľká brutalitka. Nehovoriac o tom, že s týmto autom dokážete ísť do takého terénu, že druhé auta by sa tam stratili.